Kto sleduje portál izlas.sk, určite vie, že tento víkend nás čakajú dve súťaže, na ktorých nastúpia aj súťažiaci zo Slovenska. Jednou z týchto dvoch súťaží bude aj Chicago Pro, na ktorej nastúpia na súťažné pódium v kategórii do 212 libier dvaja Slováci, Andrej Mozoláni a Tomáš Tabačiar. Tomáša mám aktuálne na telefónnej linke. Tomáš, ahoj. Ahoj, zdravím vás všetkých. Poďme hovoriť o tom, ako cestuješ do Chicaga, z toho dôvodu, že ten prelet bude dôležitý k tomu, aby si si udržal formu, prípadne ju ešte vylepšil. Takže kedy odchádzaš a čo si si na cestu pripravil? Takže tá samotná cesta sa mi trošku skomplikovala, nakoľko ja už som kúpil letenky možno 2 mesiace pred súťažou. Podľa prvých propozícií usporiateľ ale zmenil súťaž o deň skôr. Mhm. Čiže ja prídem naozaj za 5.12 a neprídem ani na oficiálny meeting. My sme dohodnutí, že ja budem odprezentovaný dodatočne na druhý deň ráno. Takže ja letím vlastne zajtra o 2.00, prídem tam ich času o 9.00. V piatok ráno o 9.00 ma odprezentujú a o nejakej 11.00 až 3.00 by som mal súťažiť ich času. Ako si na tom s hmotnosťou? Budeš musieť niečo sťahovať alebo si tak na hrane? Momentálne mám 97 kg. Ale od polnoci som začal redukovať vodu, takže tá váha bude určite dobrá. Na akej váhe sa zastavím, to je v podstate jedno, len aby bola top forma. Súhlas. Škoda, že vlastne je to tak, ako to je. Ja viem, že rovnaký problém mal na poslednej súťaži Milan Šádek. To znamená, že posledná súťaž vyzerala tak, že ráno bola prezentácia a hneď, myslím, že za 2 alebo za 3 hodiny nastupovali na súťažné pódium. Ako budeš letieť? To znamená, že aký dlhý bude let do toho Chicaga? Lebo my keď lietame do USA, tak lietame s nejakým medzipristátim, buď vo Frankfurte alebo v Londýne. Ako je to v tvojom prípade? Takže letím z Budapešte o 2.00, odtiaľ letím do Frankfurtu a potom už priamy let do Chicaga. Nejakých 11 hodín by to malo byť dokopy, ale presne od tej druhej hodiny začínam cukrovanie, čiže myslím si, že to už mohla byť tá príjemná časť letu, že už ma to nemalo ani nudiť ten čas v tom lietadle. Takže ja to nejak neprežívam. Vlastne preletím, vyspím sa, ráno sa odprezentujem, natriem sa, idem súťažiť. Takže možno, že nebude ani zbytočný čas na stresovanie alebo na pokazenie formy, lebo nebude kedy. Tak uvidíme vlastne. Idem prvýkrát takto ďaleko, takže sám som zvedavý. Ja som sa rozprával dnes skoro ráno s Ľubom Pidaným. On mi vravel, že bol ťa točiť a že videl tvoju formu. Veľmi ťa chválil. Prípravu som fakt zobral zodpovedne. Pripravujem sa pol roka na túto súťaž. Celý ten priebeh prípravy bol nejak cyklovaný a ten záver postavy sa fakt zmenil za posledných 6 týždňov. Takže myslím si, že vyzerá to dobre, ale na čo to bude stačiť v pro, tak to fakt neviem. Keby sa ma spýtal, že by som išiel momentálne na amatérskú súťaž, tak by som bol v úvodzovkách fakt taký až drzý, že by som ti povedal, že idem vyhrať. Mm-hmm. Lenže v tých profikov ja naozaj neviem, že čo ma čaká. Ja fakt neviem, ako bude medzi nimi vyzerať. Preto som si zvolil prvú súťaž v Chicagu, nie kvôli tomu, že by som kalkuloval, že či tam budú slabí, dobrí alebo málo veľa pretekárov, ale bol to čas k tomu, aby som sa vedel čo najlepšie pripraviť. Myslím, že som sa pripravil a teraz uvidím vlastne, na čom som. Kto ťa bude sprevádzať na ceste do USA? Ešte, ja berám na každú súťaž so sebou ženu a pri tejto tradícii ostávam. Žena vláda perfektne anglicky, je tý všetko zariadi, vybaví, takže ten komfort pri nej bude mať maximálny. Registroval som aj to, že prípravu na svoju prvú prof súťaž si začal riešiť s Števom Havlíkom. Ako došlo k tejto spolupráci? To by ma zaujímalo. Ešte presne tých 6 týždňov pred súťažou som si povedal, že by som chcel zmenu v tréningu, ale nie, že by ten môj samotný tréning, ktorý mi môj tréner Jozef Piri dal, že by som nebol spokojný alebo že by bol zlý. Lenže ja som raz ten tréning otrénoval so Štefanom, keď bol na Slovensku. Uh-huh. A povedal som si, že kurva, toto potrebujem, lebo to bude dobre, lebo to ma prinúti fakt zrieť, lebo to bol skutočne ťažký tréning. Potreboval som taký impuls, že sa potrebujem maximálne vymačkať a vyždímať. Tak som mu napísal, povedal som mu, čo je vo veci, všetko mi rozpísal, preposlal a fungujem podľa tréningu. Myslím si, že to na tom koncerte postavy trošku podpísalo. Uvidíme videa, uvidíme fotografie. V každom prípade súťaži tam budete dvaja, to znamená, že okrem teba bude tam aj Andrej Mozoláni.
Andrejovi nevyšla súťaž v Dallase, tam skončil 11. Trúfa si Andreja poraziť? Vieš, ono teraz je kopec špekulácií na tom Facebooku, na týchto sociálnych sieťach, že ja versus Andrej, lenže to není súťaž u nás dvoch. Ja mám Andreja rád ako kamaráta, je to výborný športovec, má oproti mne dosť veľký náskok, čiže tá svalová kvalita, tvrdosť sa nedá uklamať, ktorú ja ešte nemám ako na on. Ale ako si povedal, je to všetko o forme a o tom, ako vyzeráme v deň a hodinu na súťaži, nejako týždeň, dva pred ňou. Takže uvidíme, že kto v akej forme bude, a to rozhodne. Nič o tomu neviem povedať. Ak som dobre pochopil, tak súťaž v Chicagu bude v tvojom prípade jednodňová. To znamená semifinále a hneď finále, alebo je to rozdelené do dvoch dní? Nie. V jeden deň ideme. V piatok vlastne je do obeda semifinále a večer je finále. Treba si uvedomiť, že vlastne čo sa týka profi scény, tak rozhoduje semifinále. To znamená, že treba tú formu časovať tak, aby na tom semifinále si vyzeral čo najlepšie. A samozrejme, nielen čo sa týka formou, ale aj čo sa týka prezentáciou. Kvôli tomu, že tá prezentácia v profi je trošku iná ako na amatérskej scéne, pracoval si aj na tej prezentácii? Otázka. Pracoval som aj na pozingu. Opäť som poprosil človeka, ktorý mi s tým pomohol, a to je Pajič z Čiech. Proste on prišiel za mnou v Grécku na Diamond Cup a povedal mi, že je to dobré, lenže berem si body pozovaním, čiže prezentáciou, že vedel by mi s tým pomôcť do budúcna. No a tá budúcnosť prišla, poprosil som ho a navštevoval ma, dával mi súkromné hodiny pozovania a myslím si, že som zase urobil aj krok v tom pozovaní, čo je to najdôležitejšie na tom samotnom stage, pretože keď neukážeš to, čo máš, tak keby si to nemal. Takže tak. V čom si veríš, v čom oproti súperom by si mohol dominovať? Ak prídem vo forme, v takej svojej top forme, tak tou tvrdosťou. Tou tvrdosťou a tým, že bude mať takú tú separáciu, ako mávam proste prúly na tricepsi, na zadku, na femorise. Takže ak vyjde takáto forma, tak toto by mohla byť moja prednosť. Nemám 1,65 m, ako majú väčšina oni, takže budem musieť bojovať tou symetriou a tou kvalitou. Ničím iným to nezaujímam. Pokiaľ nebudem mať formu, tak budem veľmi priemerný. Držím palce, nech tá forma vyjde. Okrem Chicaga, kde ešte plánuješ súťažiť v tomto roku? O všetkom rozhodne Chicago. Čiže ak by som v Chicagu vyzeral dobre a uspel dobre, to znamená, že neviem typnúť proste, že do prvej šestky, hej, v úvodzovkách, tak áno, pokračoval by som ďalej. Ale ak skončím 15. 16., tak určite nemá význam míňať peniaze na ďalšiu súčasť v Amerike a koncentrovať sa na ďalšiu prípravu a odstraniť všetky chyby, ktoré mám. Ja som pozeral súťažný kalendár, takže okrem Chicaga sú tam ešte dve súťaže. Áno, ja ich evidujem, takže keby vyšla forma a nejaké to umiestnenie, tak by som pokračoval v týchto dvoch súťažiach. Keď nie, tak budem súťažiť za pol roka, za rok. Uvidíme. V každom prípade ďakujem pekne za rozhovor, držím palce, nech sa zadarí, nech tá forma sa ukáže ako tvojou životnou, to znamená, že aby si nemusel nič vyčítať. Škoda, hovorím, že tí organizátori urobili to, čo urobili, že zmenili ten termín. Jeden deň k dobru určite by pomohol, ale v podstate máš to premyslené, čiže držím palce, nič iné nemôžem povedať, som rád, že som mohol s tebou rozprávať. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Tomáša Tabačiara, ktorého čaká tento víkend premiéra na ABB Pro scéne. Držíme ti palce, Tomáš. Ďakujem pekne za rozhovor a pozdravím všetkých fanúšikov. Ahojte. Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk